Vraví sa, že človek je to, čo je. Tak sa zdá, že to platí aj pre lichožrúta. Sme predsa lichožrúti. Základné pravidlo lichožrútov je... Nikdy nevezmeš celý pár. Nikdy nevezmeš celý pár. Nikdy nevezmeš celý pár. Ja nekradnem. Ja sa s ľuďmi delím. Oni jednu, ja jednu. A toto je do čerta kto? Ja som chichúnik. Naučte ho všetko, čo musí ovládať správny lupič ponožiek. A nešetrite ho. V živote som nič neukradol. To ja každú chvíľu. Teda nejakú tú ponožku. Krivák Dederon je vodca bandy, čo si vravia kojoti. Sú fakt hrozne nebezpeční. Je to vaše kojoti. A berte obidve ponožky. Videl si to? Počul si to? Obidve ponožky majú so sebou babu. Vysypte tie fusakle. Čo? A jeho strčte dovnútra. Chcem totiž hovoriť s pánom Krivákom Dederonom. Tak ty chceš byť kojot? Áno, prosím. Ľudia, my vás máme radi, žijeme tu spoločne. Delíme sa o ponožky všedné, aj tie sviatočné. Hej, hej, sviatočné, hej, sviatočné. Žijeme tu spoločne, kradneme a statočne. Nikto nevie, ako vyzerajú. Ani kde majú skrýše. No ja pevne verím, že jedného dňa vám lichožrútov ukážem.